ako neseriózne obdobie opozície, pretože vidím, že nedokážu rešpektovať výsledky volieb. A my to vidíme po úradoch, či je to šéf RTVS, či sú to rôzne iné inštitúcie. Oni hľadajú za každú cenu priestor, aby nám nedovolili vládnuť. Veď my aj v tom parlamente, keď som videl tie obštrukcie, že jeden trestný zákon sa schvaľoval po nociach a ja som sám viedol schôdze od jednej do tretej. Táto opozícia je besná. Máme tu šialencov Pročko Matovič, čo potrebujú podľa mňa lekársky dozor. Na druhej strane ľudia ako Sulík, ktorí okrem toho, že dvakrát rozbil vládu, nič nedokázali. No a potom tu máme protekčného, ja ho volám, že protekčné Mončiči Šimečka, ktorému ocko vybavil politickú stranu. Futrovali do ňoho roky peniaze, do nadácie Šimečku. Ten chlapec jednoducho má natácké kontakty, môže ísť k Macronovi. K Fialovi sa nedostane Fico, ale dostane sa tam Šimečka protekčne. Tak proste tí ľudia musia vidieť, že nevedia rešpektovať výsledky volieb. Nikdy nerátali, že SNS spojí národného voliča a že tam budeme zastúpení rôzne spektra tej národnej scény. A som na to hrdý, že sme spojili Huliaka, Tarabu, Kufovcov, Šimkovičovú, ale aj členov Slovenskej národnej strany a že to funguje. Takže ide ich poraziť, robia cirkus, keď ja ohnem rúru o polnoci v Dubravke a idem sa ošetriť a sú besní, že 6 týždňov sa to vyšetruje, ako keby za to mohol Andrej Danko. Vyšetruje sa to 6 týždňov, lebo generálny prokurátor to nariadil vyšetriť aj ako trestný čin a zhabali mi auto, lokalizovali telefóny a robili všetko. Zistili, že vlastne ten semafor bol aj funkčný, takže som mal právo odísť. No ale keď Helebrand ohrozí zdravie v nemocnici, tak o tom nečítate. A hovorím ešte raz, že ak má byť našim najväčším škandálom ohnutá rúra alebo to, že či ja idem ekonomi triedou za 900 eur do Abu Dhabi, na rozdiel od Kolára, ktorý tam chodil štátnym lietadlom, Sulík tam žuroval, zobral dceru so štátnym lietadlom, ožierali sa tam, tak chápem, že ich ide poraziť a že by chceli rozbiť SNS, poškodiť naše vzťahy, ale nedávajú nám šancu vládnuť. Podarilo sa nám cestovný ruch a šport. Robíme systematizáciu výstavby športovisk. Tak, aby peniaze išli obciam, aby štát mal zachované právo. Robíme rozvoj cestovného ruchu. Snažia sa to spochybňovať podporou cestovného ruchu. Kultúre, bereme peniaze z pochodov LGBT a dávame na strechu filharmonie. Pýtame sa, RTVS je objektívna vec, si pozrite televízne noviny, pozrite sa, aké platy má management a tí ľudia, čo tam robia. Vymýšľajú si, zneužívajú klasické médiá, Denník sa ani netají, Šimečkov otec tam robí debaty s Leškom, ktorý starý komunista hovorí o demokracii, Todova to uvádza. Tak proste ľudia sa ani netaja, že nás nenávidia. Cifrová si odíde z redakcie z RTVS, že zrazu je politička. I keď vidíme, aké státisíce a milióny išli do ich nadácií a organizácií, veď len Šimečkovú nadáciu si dáte 300 tisíc. Nebudem tu hovoriť teraz o iných miliónoch, ale všetci hovoria, že Soros. Tak Šimečkov otec povie, že Soros je jeho najlepší kamarát, že porazil Mečiara. Dneska Šimečkov syn robí to isté a zrazu už Sorosa nesmie spomenúť, ale keď Odor, ktorý je šéf kandidátky za PSK do eurovolie, bol premiér a sme povedali, že Odor je poskok Čapu, to je, tak sme boli zlí a Odor dal Sorosovej nadácii 20 miliónov. Tak my sme konšpirátori a pre nich chorí ľudia a čo sú, oni normálne nechcú akceptovať fakty, ktoré im dávame. Áno, pomýlim sa niekedy s koncovkou, ale srdce mám čisté. Ja som nikdy ani Fica, ani našu vládu nezradil a nerozbil vládu, ani ju nerozbijem. To, že mám iný názor na Pellegriniho, že je liberálny a že už raz od Fica odišiel a bol by som radšej, aby bol Fico prezident, to je moje právo. Chcem, aby Slovensko malo skúseného prezidenta. Preto som vysvetľoval, že nech ide Fico. A keď sa neviem dohodnúť s Pellegrinim na spoločnej kandidátke, tak si svoje poviem, ale nerozbijem vládu. SNS nemôže ísť do inej vlády ako so Smerom. Čo sa týka môjho osudu, áno. Som 12 rokov predseda SNS. Vyťahol som SNS z dlhov a do parlamentu. Stál som bok po boku s Ficom a potom som ho podporil, aj keď si vybral Pellegriniho za premiéra. Znova sme sa z blata zodvili od roku 2020 do 2023. Kontrolovali, vyšetrovali, prenasledovali nás. Nikdy som o tých veciach nerozprával, ale áno, v mnohých veciach cítim, povedia, že nariekam, ale krivdu cítim v toho, že akým právom na mňa Bárdy útočí dennodenne
statusoch ako nezávislý šéf redakcie Aktualit. Akým právom nás tak dehonestuje denník N až politicky? Oni sa aj netajia, že sú vlastne politický denník Šimečkovcov. Ja som chcel koaličného skúseného prezidenta. Pre mňa jediná autorita politická je Robo Fico. On zostrojil Petra Pellegriniho. Pellegrini dostal v tejto vláde všetko, čo chcel. A keď som začal rozprávať aj Pellegrinimu, že možno ty by si bol dobrý premiér na zmiernenie, ja sa hlásim k Národnej rade, ten Fico nech je prezident a traja ako svetuplukové prúty vládnime, Pellegrini mi povedal, že on sa nepotrebuje.